Ahoj, ahoj, ahoj! Takže máme tu svet 19, kde je postava Kajderk. Je to nový svet český a jak môžete vidieť, bol včera vytvorený a už som v top 1000, som 813 a prvý je 15 level. Čakaj, nie. Prvý 15 má 7280 health a oberá 1000 až 2000. Ja mám 2000 health a oberám až a mám 1269 veľhlasu, pozícia 813 a no, máme quest. Musíme si stlmiť mikrofón či internet. No a jak môžete vidieť, tu nám padol Epic z prvého bodenka. Skúsime. Ale pochybujem. Presne. Obratnosť. Asi o to sa nám neoplatí. Takže tu máme quest a presunieme sa na S9, kde máme postavu 20 Kajder 01, pozícia 4566 a už máme plné sklo, už ho máme celé vyplnené, všetky trepy. A takže mohli by sme ísť do arény. O, 122, ukáž. To zautočíme. Bitches. A vyhrali sme. Takže sme späť, kde sme na S9, kde máme postavu Jakerta, 116 level a máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 epikov, z toho jedna gana, čo je mob a máme hospodu za chvíľku za 5 sekúnd a ešte sa pozrieme do cechu. Dobre, v pohode všetko a máme hospodu. Dali sme zas ako nič. To tak ideme dať do vecka. Čo? Ne, nemôžeš. Tak nájdeme niečo iné, čo by sme mohli spláchnuť. Niečo šitné. 19 000. A však to máme len 2000, takže prečo mi to nejde. Takže 36. Takže dáme si tento quest a máme tu 6 podzemiek sundatých a ešte 3 nám nepadli, ale pred chvíľkou som útočil na toto podzemie a ostalo mu 140 000, sa mi zdá. Takže presunieme sa na druhú postavu. Za chvíľku som späť. Sme späť s postavou Mini, 40 level, na svete 9 český. Takže máme tu lučištníka, 3 epiky, ale tento je šitnejší. Vyexpíme sa, ale dáme si luk na obratnosť, lebo aby sme viacej uberali. Nasadíme si elik na inteligentnosť, aj síce je hrozne malinký a to je. Dáme nemáme na. Skúsime podzemko. Pána temnôt. Viem, že ho nedám, ale môžeme skúsiť. Proste mu vždycky
ostane málo, každý druhý útok. No, teraz mu zase zostalo veľa. No, presunieme sa do arény, no, najprv si vyhľadneme nejakého človeka. C2, pekný. 106 000, to by mohol padnúť. 3000. Ach jaj, nepadol. Tak nič. Dáme si quest. A za chvíľku sme späť s ďalšou postavou. Sme späť s postavou. No, tak tu máme cechovný vár. Pozrieme si ho. Ale to viem, že nevyhráme, lebo sme neboli všetci pripravení na útok. Ale teraz sme zaútočili znova na Mafiu Akadémiu a to už by sme mohli dať, lebo väčšina silných hráčov je prihlásená. To je ten Kajderk, 70 level. Si to dávam. Prosím, padneš. Ha, nepadneš. A jaké je najväčší level? Ach jaj, poď. Poď, to dáš. Oh my god. Nice. Ešte dvoch, to dáš. Poď. Nice. Ja nič. Nie. Keby to bol lučišník, tak to dáme jak nič. Tak a jak môžeš... Čo? Ja, to je elfík. Tak, tu máme postavu elfíka. Jeden epík. Nasadíme si nejaké elíky. Tuto máme... Sila 15. Takže toto sa nám viacej oplatí. Ideme sa pozrieť do zbrojerny. Neoplatí vôbec. Sila 24, 41 až 51. Toto uvažujem. Áno, toto pôjdeme kúpiť. Takže ideme do arénky. 17. Zautočiť. To by mohlo padnúť. Nice! Ideme si pozrieť, čo máme v hospode. A pôjdeme na podzemie. Takže... Yeti. Ale tomu vždycky ostane polka. No čo už, keď si kúpim tú lepšiu zbraň, tak to možno padne. Kokos, next. Tu máme zas S19 postava. 800 už halosla. Tak, ja by som sa rozlúčil s postavou Kajderka a dávajte subscribe, lajky a tak ďalej. Ahoj.